Krásne pondelkové ráno vám prajem, ako sa máte? Dúfam, že dobre. Vítajte v našom druhom vlogu. Dnes nemáme nejaké špeciálne plány, ale teda chcela by som vyskúšať paradajkovú polievku z pečenej paradajky, tak uvidíme, či sa mi to podarí, ale teda ešte predtým poďme na ihrisko. A chcela by som vám dať tip na jednu výbornú knižku, volá sa 13 vecí, ktoré psychicky silní ľudia nerobia, ale teda nie sú to len také tie motivačné žvásty, ale sú tam naozaj praktické veci, ktoré aspoň teda podľa mňa dokážu trošku zmeniť vaše myslenie. Tak to je tip odo mňa pre vás. Dnes sme sa rozhodli, že si spravíme výjazd na Štrkovecké jazero, pretože vonku je úplne nádherné počasie. A náš bežec Robert to teda patrične využil. Tí, čo sledujete pojazdnú krabicu na Instagrame, viete, o čom hovorím a viete, že bežec Robert sa nám zvykne ukazovať v našich destináciách, keď ho chytí behanie. Takže on si zabehal a my sme boli zatiaľ na ihrisku. Tiež sa vám stáva to, že sa snažíte športovať a žiť zdravo a zrazu vás vcúsne do kaviarne? Tak presne takto sme mi ukončili dnešný deň. Ale je to úžasné. Dobrú chuť! Je tu nedeľa, koniec týždňa a ja mám veľmi rada, keď sa trošku pripravím na ten nasledujúci týždeň, aspoň tak, že si pripravíme plán našich jedál na celý týždeň. Príde mi to o mnoho jednoduchšie, ako každý deň riešiť, čo budeme variť a vymýšľať. Veľmi rada čerpám aj z týchto kníh od Simony Malkovej, takže skvelý tip možno tiež pre vás. Dneska sme si uvarili kari rezance so zeleninou. Sice som nemala všetky ingrediencie z knihy, takže trošku som si to prispôsobila, ale teda bolo to vynikajúce. Pri každom nedeľnom upratovaní chladničky som zistila, že máme biele jogurty, ktorým končí záruka. Tak som spravila takýto koláč, sú to vlastne len biele jogurty, vajíčka, kypriaci prášok a múka a navrch som dala mrazené rybezle a teda vyšlo to vynikajúce.
odkedy si plánujeme na celý týždeň náš jedálniček, tak oveľa jednoduchšie sa nám nakupuje a o mnoho menej vecí aj vyhadzujeme, takže mne sa to veľmi páči. A chcela by som sa s vami už rozlúčiť. Ďakujeme veľmi pekne za pozretie aj nášho druhého vlogu. Dajte nám do komentárov vedieť, či sa vám páčil a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.